postrihal. Yes! Obed. Vieš, aký trest mám pre ňu, keď mešká? Keď sa sľubuje mešká? Neviem, či to chcem počuť. Môžeš si to? Nie, počuj, žiadne. Toto bolo dobré. Vyberiem jednu pieseň z Meshuge, album Kolos. Posledného albumu je Meshuga alebo Meshuge? Meshuge. Meshuge? To čo je? No, tá švédska kapela, ne? Ja to je Meshuga, nie? Meshuge. Meshuge? Meshuga. Meshuge je ten taký, vieš, taký No, proste je určite. A to je, no keď mi dám toto... Ale pustí mi to v aute na plné gule a nemôžem už zamknem. Ja im volám, že trestný metal a už... Tak som už škrabala okno. A potom... Bude rada, že si nepúšťa Rytmusa alebo niečo také. No neviem, u mňa je to na rovnaký úrovni. Mňa by bolo nepríjemné, keby on si čo mi pustil na plné gule. Ale však... Je nejaký rozdiel na plné a na prázdne? Počúva, ide vypnúť kameru. Ešte stále kameru.
Zveruješ? Flirtuj s kamerou. Make love to the camera. Ona chce teba. Ona chce mňa? Nedaj vo mne Nič, psychickú moja, oporu. nič. Tam si- Nechaj mňa, nič nebude. Nemám pozor. Ale režisér má veľmi dobrý klobúk. Mal by si na chvíľočku, poď režisér. Čisté jak Jakubisku, teraz za čisté jak Jakubisku. Poď reži. Poď k nám, režo. Hej, on má na to páčku. Zavidia mi môj klobúk a už ide. A už letie. Ešte teda, že máš také ucho. To ti zachytilo, lebo už mi Kavapčok bol na Suzuki. Neký, čo sme? V nejakej súťaži televíznej, vedomostnej. Ahoj, mama. Chcel by som domov zamávať mamke, mami a Toto už sa doma všetké prišli. Doma sme. Teraz sme prišli. Do jaké jajca nemá cecetko? Čo mám ešte povedať? Kilo rokov máte. Už kilo krížikov. Ktorý Zo zadka vyzerám jak naozaj stadalka. Hej, že hovoríš, že to ti prídu o chvíľočku. Musím naozaj odborne povedať, že necítim takú náladu, že na smiech. Je to vážna vec teraz. Zvolil som praktický odev a nie na tom podľa mňa nič, ale absolútne vôbec nič. V celom tomto šírom okolí vôbec nič smiešne. Povedz, že si na to hrdý dokonca. Že si dva Som. v jednom spojil. A takú hostečku mi požičala to tá nena. Z Legnavy. Mne sa na ňom páči, že sa na nás nevyťahuje. Že uznal, že krásou už nič nevyhrá. A tou chustečkou Všetko už som získal. Už nepotrebujem nič. Už sa nemusím pretvarovať. Nie, Toto je moja pravá hustečka a moja pravá tvár. A toto je posledný záber tohto výletu. Chustečka.